Dobrý deň, som Martin Šimík, mám 44 rokov a pochádzam z Považskej Bystrice. Som kandidátom strany KDH do Národnej rady Slovenskej republiky a chcem sa vám predstaviť ako človek, ktorý v dnešnej dobe vie hľadať a nastaviť riešenia, ktoré majú zmysel. Slovensko je nádherná krajina, ktorá má obrovský potenciál, veľa šikovných ľudí. A tak ako dobrú firmu netvorí len dozorná rada, predstavenstvo či riaditeľ, je to hlavne tým odborníkov, ktorí rozumejú práci, ktorú robia, a to isté platí aj v politike. Ja som sa v živote naučil ľudí počúvať, viesť s nimi dialóg a nájsť spoločné riešenia. Jednoduché riešenia nám šetria čas, peniaze a posúvajú nás ďalej. Mne dalo Slovensko veľmi veľa. Možno študovať, pracovať, vycestovať, a ja som túto ponuku prijal a využil. Teraz mám možnosť, aby som svoje poznatky a skúsenosti ponúkol späť svojej krajine. Chcem sa vám predstaviť ako človek, ktorý pracovne navštívil rôzne krajiny sveta. Pracoval na miliónových projektoch, žije šťastný život a ten by za nič nemenil. Na mojom profile vám predstavím môj príbeh. Dajte like a dozviete sa viac. Som Martin Šimík a som kandidátom za Kresťansko-demokratické hnutie.